Do pračky, prosím. Páči? Áno, do pračky daj. Prosím si do pračky, Maxinko. No už nie, už keď ťa vidí. Môžeš vypnúť už rovno. Nie, to som chcela. Ešte? Ešte dáme? Daj ešte. Dáš do pračky? Ešte si prosím. Ktoré? Ty zoberieš sám? No dobre. Dočiahneš? Nie. Pomôže maminka? Dáme spolu? Toto. No, to je vysoko. Tak. Toto je veľké. Tak. Ja aj dám. Veď ti to tak pekne išlo. Čo sa zlostinkáš? Veď už je výborne hotovo. Už iba toto, aha. Hop, potlač. Tak, bravo, bravo. Hotovo? Už je to hotovo? On to vidí, trčí to. Hotovo. Nie, už sa zapínať. Prášok, teraz musíme dať prášok. Dobre? Kde je to? V skrini je to. Dobre, Ocko, vypni. Teraz nemôžeme zapínať.